Počas posledných týždňov sú médiám a verejnosti neustále podsúvané nepravdivé informácie o tom, že moje kroky ako dozorového prokurátora danej trestnej veci vytvárajú vážne podozrenia, že môjim zámerom nie je razantne kauzy vyšetriť, ale skôr zmariť jej vyšetrovanie. Ako dôkaz týchto tvrdení sú médiám a verejnosti neustále podsúvané skutočnosti o mojom znemožnení výsluchu terajšieho riaditeľa Slovenskej informačnej služby a ďalšieho príslušníka Slovenskej informačnej služby. V tejto súvislosti musím uviesť, že po vydaní uznesenia o začiatí trestného stíhania dňa 9. januára 2012 ako jeden z prvých svedkov vypočutých v tejto kauze bol vtedajší riaditeľ Slovenskej informačnej služby, a to pán Mitri. Tento výsluch bol vykonaný v režime utajenia, a to pod najvyšším stupňom prísne tajné, a to z dôvodu obsahu tohto výsluchu. Toto bol pár excellence politický prejav, pretože tie podstatné veci, a to je, čo všetkých nás zaujíma, prečo jedného člena Slovenskej informačnej služby nezbavíte mlčanlivosti, ste sa nedotkli jediným slovom. Je to ako keby sme mali prípad vyšetrovania vraždy, kde máme priamého svedka, ktorý bol pri rozhovore objednávateľa a vykonávateľa vraždy. Sa dohadujú na tom, kedy bude vražda spáchaná, kto bude zavraždený, ako bude zavraždený. Ale nebolo by podstatné ho vôbec vypočuť. To je nepodstatný svedok, nič nemôže do svedla priniesť. To je absurdná argumentácia. Aj z láckého pohľadu. Nie je to ešte trestoprávne. Argumentuje sa ďalej tým, že je tu nález ústavného súdu, ktorý môžem tiež potom rozprávať trošku hovoriť, ktorý zrušil príkazy na použitie ITP nasadené v kauze Govi. A pán špeciálny prokurátor, kto vás platí? Štát vás neplatí. Vás neplatí Lidl. Keby vás platil Lidl, keby ste niečo urobili, tak vás zavolajú do tej centrály a tam by ste šli vysvetľovať. Najvyššia možnosť, kde môžete ísť niekde niečo vysvetľovať, je parlament, ak vás platí štát, ak vás platia občania. A nie je tam to, čo ste vyhovorili, že máte aj nejaké zákonné parametre k tomu, že ako je to vám informovať. Ale pán špeciálny prokurátor, my sme vás nepozvali. My sme vás predvolali. A vy vysielate aj signál do spoločnosti, že tu existujú dve skupiny obyvateľstva. Vy vysielate signál, ten veľmi nezdravý signál, o ktorom sa tu bude hovoriť, na čo to tam povedať. Že tu je niekto nad zákonom, nad niečím. Toto je parlament. Na to, aby vznikli parlamenty, pretekli potoky krvi. Tu je u nás, my sme ho dostali zadarmo, preto sa k nemu tak správa. Ak vás parlament predvolal, ak vás parlament platí prostredníctvom štátneho rozpočtu, tak je vašou povinnosťou tak prísť a informovať. Prečo v niektorých skutočnostiach nemôžete informovať tak, ako by prípadne bol dávať niektorý poslanec? To nám je tejto veci. Naozaj to nám je tam, ten signál je mimoriadne nezdravý, ktorý ste vyslali do spoločnosti. To nám je tam a bude nám.